Takže, vážení diváci, dovoľte, aby som vám predstavil chovateľa pána Jaroslava Vrábela zo Stropkova so svojou kolekciou koní. Predstaví sa vám kobila 4520 Lesy alias, ktorú sme mali možnosť vidieť, ktorá zvíťazila v svojej kategórii kobil 4 a 6 ročný a jej potomkovia sú to kobylky Lesy Charizma, kobylka, ktorá zvíťazila v svojej kategórii a žriebetko po žrebcovi Kvílík. Vidíte, že v rámci východného Slovenska je vidieť chovateľskú prácu a že chov slovenského teplokrvníka má určitú úroveň a záruku, že z týchto koní budú dobré športové kone, či už na poli parkúrovom, respektívne drezúrnom alebo vozotajskom. Vidíte, že kobylka, ktorá je po žrebcovi Charizmovi, je mimoriadne narastená na svoj vek, by sa dalo povedať, až prerastená. Je elegantná, s dobre nasadeným krkom, výbornou hornou líniou a s dobrou mechanikou pohybu. Takisto matke takisto nie čo vyčítať, to znamená, že rozhodcovia určite majú dobré oči. A žriebetko, ktoré sa nám predstavuje, je takisto nádejné. Je škoda, že pán Počatko z žrebca Kvinley vykastroval, pretože žriebeta, ktoré sme mali možnosť vidieť z ročníka, v ktorom pôsobil v plemenitbe, sú veľmi, veľmi nádejné. Blahoželáme chovateľovi pánu